Kompletné 15. kolo Nike Handball Extraligy bolo na programe uprostred týždňa. Odštartoval ho súboj v Martine, kam pricestovali rozbehnuté Topolčany. V uplynulom kole aj pred televíznymi kamerami preťali Topolčanci v súboji s Hlohovcom nepriaznivú sériu a odhodlaní bodovať rozbehli aj duel na palubovke Nováčika. Zostupnou formou sa však prezentujú aj zverenci Miroslava Šranca, ktorí v uplynulom kole vytrápili Košice a prehrali najtesnejším rozdielom. A predviedli úvod z kategórie senzačných. Účet Topolčian otvoril Cigáň až v 7. minúte paradoxne pri vlastnom oslabení, keď znižoval na 1-6. Aj v ďalšom priebehu dominovali domáci, ktorí po 15 minútach viedli 12-5. Hostia to ale nevzdávali a na začiatku 22. minúty stiahli štvorgólovou šnúrou na 14-11. O minútu neskôr po nepremenenej sedmičke Uhriňáka znížil najlepší strelec celého duelu 12-gólový Lazar Panovský na 2 presné zásahy. Martin sa však po sérii nepresností Topolčancov trojgólovou sériou dostal do pohodlného náskoku 17-12. V závere polčasu pribudlo niekoľko dvojminútových trestov, pričom hostia prišli v krátkom slede až o dvoch hráčov, ale ustáli tlak Nováčika a do šatne odchádzali domáci s vedením 19-15. Po 6 minútach druhého dejstva priblížili Cigáň s Polákom Topolčany na 2 góly. V 39. minúte vsietil Vanek kontaktný gól a začala sa dráma. Trojgólová smršť priniesla v polovici druhej časti nielen vyrovnanie, ale tesné vedenie Jakubičkových zverencov. V 47. minúte hostujúci pivot Jakub Toth posunul hostí do dvojgólového náskoku. A dvojgólový náskok zariadil o 5 minút neskôr aj Jovanovský. O minútu neskôr už vyrovnal stav domáci Uhriňák. V nervóznom závere, v ktorom domáci zväčša dorovnávali odpoveďou na gól súpera, dvomi gólmi v rade naklonili Miskyvá necelú minútu pred koncom na svoju stranu. Ale posledné slovo v zápase mal hosťujúci Panovský, ktorý zariadil delbu bodov po remíze 34-34. Okrem 12-gólového Panovského sa o 8 presných zásahov Topolčian postaral Daniel Polák. 6 pridal Branislav Cigáň. Domácich potiahol autor 8 gólov skvelý Ladislav Bíro. Po 6 pridali Kristián Uhriňák a Hákon Haldorsson. Topolčany zostali v tabulke 9, no bodovo sa vyrovnali Záhorákov na 8. priečke. Martin uzatvára poradie, no na 10. modru stráca jediný bod. Priamy súboj o tretiu priečku a duel tabuľkových susedov priniesol zápas v Nových Zámkoch, kam cestovali Bojnice. Obaja súperi sa v minulom kole poriadne zapotili, keď domáci tesne zdolali v nervóznom dueli Záhorákov a Bojničania doma remizovali z EŠKP. Navyše Zámčania chceli využiť výhodu domáceho prostredia a úvod zápasu naplňal očakávania vyrovnaného duelu. V 20. minúte posunul hosťujúci pivot Páleš Bojničanov do dvojgólového náskoku 10-8, no po parádnej štvorgólovej sérii domácich viedli Kolesárovci 5,5 minúty pred prestávkou 13-11. V zápätí však Blaho sietil kontaktný gól. Vatkerty mohol navýšiť náskok domácich na 2 góly, ale nepremenil sedmičku a na 14-14 vyrovnal necelé 3 minúty pred prestávkou hosťujúci Páleš. Brankárska kvalita na oboch stranách sa postarala o to, že v tomto dueli zostalo nepremenených až 5-7-metrových hodov. Po dvoch strelách Blaha vyhrávali krátko pred prestávkou hostia, no na polčasových 16-16 vyrovnal Ileš. V 37. minúte zvýšil Blaho na 21-19. Následne zahodili sedmičku Tylandy a Juraj Briadka a Bojnice sa na dlhých 6 minút strelecky odmlčali, čo Zámčania využili na šnúru 5 presných zásahov a v 43. minúte viedli 24-21. Aj s tým sa však dokázali hostia vysporiadať a domáceho brankára prekonali 3-krát, čo znamenalo, že v 46. bol stav opäť vyrovnaný. V 49. minúte vyrovnal Vatkerty posledný krát v zápase. Od tej chvíle až dokonca viedli zverenci Tomáša Mažára a hoci sa Zámčania dokázali niekoľkokrát priblížiť na kontakt, vyrovnať prípadne otočiť sa im už nepodarilo. Bojničania trojgólovou šnúrou navýšili svoj náskok 3,5 minúty pred koncom na 33-29. Na konečných 35-31 upravil najlepší strelec Bojničanov Michal Blaho, ktorí spoločne s Jurajom Briadkom zaťažili konto Novozámčanov 7 gólmi. 5 pridal Šimon Michnevič. Novozámčanov potiahli strelecky 7-gólový Adam Lukačín s Gabrielom Vatkertym. 6 presných zásahov pridal Patrik Ileš. Bojnice si tak udržali tretiu pozíciu v tabulke, štvrtým Novozámčanom ušli na 3 body.
Forma Bratislavčanov má vzostupnú tendenciu a v stredu hostili vicemajstra z Košíc, ktorý sa borí so zraneniami a výpadkami v kádri, no v minulom kole zdolal doma Martin najtesnejším rozdielom. Rovnaký kúsok aj z navlas rovnakým výsledkom sa mu podarilo aj v Bratislave, pričom do hlavného mesta pricestovali Košičania bez Straňovského, Hruščáka a tiež Maroša Baláža, ktorý patrí k najväčším oporám a kľúčovým hráčom tímu. Útoky oboch tímov sa len ťažko presadzovali cez koncentrované obrany. Mierne navrh mali v prvom dejstve domáci, ktorí ale svoju prevahu nedokázali pretaviť do výraznejšieho náskoku. Za stavu 2-2 dokázali hráči ŠKP odskočiť na 2 góly, keď zužitkovali presilovú hru. Náskok však neudržali. Obraz hry sa príliš nemenil ani v ďalšom priebehu. 2 góly v rade za stavu 11-11 zabezpečili domácim opäť dvojgólový náskok, no policajti o túto výhodu znova prišli. Do tretice sa Bratislavčania dostali do dvojgólového vedenia v závere polčasu, keď Košičania na 15. presný zásah súpera reagovali nastrelením žrde. Navyše nekoncentrovanosť v obrane spôsobovala hosťom problémy a strela Mareka Korbela v záverečných sekundách prvej časti skončila za skejbalovým chrbtom, čo znamenalo, že domáci odchádzali do šatní s vedením 16-14. Polčasová prestávka Košičanom prospela. Svoju stratu rýchlo zmazali, ale aj v druhom polčase to bol tuhý a vyrovnaný boj. Liptákovci sa premiérovo dostali do vedenia v 40. minúte, keď strelou cez celé ihrisko počas presilovky hostí skóroval do prázdnej brány tradične Michal Schejbal. Hostia sa v ďalšom priebehu dostali dokonca do náskoku 2 gólov, ale aj o ten prišli. V 49. minúte vyrovnal na 23-23 domáci pivot Demko. Aj ďalšie minúty boli dramatické a ani jeden zo súperov nepúšťal druhého do náskoku. V 54. minúte vyrovnával skúsený Mikeci na 26-26. Zápas sa lámal v samom závere. Po presných zásahoch Guziho s Maguškom odskočili hostia 3,5 minúty pred koncom na 28-26. V zápätí prišli o vylúčeného Takáča, čo využil Kolenič na kontaktný gól. Jednogólový náskok si Košičania udržiavali aj na začiatku poslednej minúty duelu, keďže ich viacerými zákrokmi podržal brankár Popčák a presný zásah Magušku bol zlomovým momentom. Kolenič už len skorigoval v závere na konečných 28-29. Víťazný tím potiahol opäť 8-gólový Vladimír Guzi. 6 pridal Marian Maguška. Najlepšími strelcami Bratislavčanov boli 7-gólový Jakub Kolenič s 5-gólovým Danielom Vargom. Vicemajstri si tak z hlavného mesta odniesli oba body a v tabulke zostali 5, pričom na 4. Nové Zámky strácajú už len jediný bod. ŠKP zostal na 7. priečke, na 6. Hlohovec stráca 2 body. Hlohovec je doma v aktuálnej sezóne neporaziteľný, no na palubovke Topolčian v uplynulom kole stratil oba body. V 15. hostil doteraz nezdolanú Považskú Bystricu, ktorá počas víkendu postúpila do 8 finále Európskeho pohára cez chorvátsku Goricu a čaká na ňu norský obhajca minuloročného prvenstva na RB. Domáci nastúpili proti suverénovi tabulky bez svojho najlepšieho kanoniera Lukáša Pechyho, ktorého skolila víróza. Napriek tomu dokázali s favoritom držať krok počas úvodných 10 minút. Neskôr si Považania vytvorili tesný náskok, ktorý sa im ale darilo udržiavať. Po dvoch presných zásahoch Martina Briadku vyhrávali hostia v 17. minúte 9-6. Následne Briadka nepremenil sedmičku, ale Bystrický posunul Strakovcov na 10-6. Kontra Melnika s Pavkom vykresala Sporte nádej, ale v zápäti sa Považská utrhla opäť na 4 góly po presných strelách Plšeka so Slobodom. Od tej chvíle sa súperi ťahali gól na gól a v závere prvej časti ešte inkasoval dvojku Bystrický. Pavk nepremenil sedmičku a Jurák upravil na polčasových 10-14. Dve sekundy pred odchodom do šatní prišiel Hlohovec o vylúčeného Součka. Aj s touto situáciou sa po zmene strán dokázali zverenci dvojice Peter Dudáš Samuel Mažár vyrovnať. V 36. minúte po trojgólovej domácej sérii znížil Jakub Antala na 14-16. Vylúčenie Štefinu s Považanmi nezamávalo. Naopak Pauk nepremenil sedmičku a Ďuriš navýšil náskok v 37. minúte na 14-18. V 43. už Považania viedli po trojgólovej šnúre 23-17 a ďalší priebeh mali pod kontrolou. Záver duelu sa niesol v duchu sympatického odporu Dudášovcov, ktorí ale už vedeli, že neporaziteľnosť na domácej palubovke bude po Prešove pokorená aj druhýkrát. Sekundu pred koncom upravil najlepší strelec Považanov, 8-gólový Martin Briadka na konečných 27-34.
Okrem Briadku potiahol hosti strelecký nestarnúci Ľubomír Ďuriš, ktorý všetkých 5 presných zásahov nastrieľal v druhom polčase. V drese Hlohovca sa vlíslo 6-gólové duo Mikola Melník-Štepán Souček. Považská Bystrica tak ani v 15. kole nenašla premožiteľa a naďalej tróni na čele tabuľky Nike Handball Extraligy. Hlohovec zostal 6. Modrania mali v uplynulom kole voľno a na palubovku Záhorákov, ktorých v uplynulom kole stratili body až v závere duelu s Novými Zámkami, pricestovali odhodlaní bodovať naplno. Po 5 minútach hry sa Modranom podarila trojgólová šnúra, po ktorej viedli v 8. minúte 5-2. Po vylúčeniach na domácej aj hosťujúcej strane nepremenil sedmičku Ristič a Marko Jurkovič zvýšil na 6-3. Od tej chvíle sa tímy ťahali gól na gól a v 20. minúte Walter opäť priblížil domácich na 3 presné zásahy. Po dvoch strelách Modranov však viedli hostia už 12-7 a nič nenasvedčovalo tomu, že by sa niečo chystali na tomto meniť. Záhoráci ale zabrali v pravý čas. V závere polčasu sa trojgólovou sériou priblížili na 2 góly a po vylúčení Kažíka upravil kontaktným gólom Vasovič na polčasových 15-16. Po zmene strán poslal Modranov do dvojgólového náskoku Čapka. Odpovedal Valent, no vylúčenie Vasoviča Bernerovi Zverenci využili na trojgólovú šnúru, po ktorej vyhrávali v 35. minúte 19-15. O minútu neskôr ich dve presné strely najlepšieho kanoniera celého duelu 10-gólového Tomáša Čura posunuli už do 5-gólového náskoku, ktorý sa im darilo udržiavať a v 44. minúte ho ešte navýšiť na 27-21. Čím viac sa domáci snažili, tým častejšie chybovali a Modra kontrolovala priebeh hry až do konca. V závere pribúdala nervozita a množili sa vylúčenia. Celkovo v tomto súboji udelili rozhodcovia 14 dvojok. 3,5 minúty pred koncom domáci po strelách Valachoviča s Vasovičom snížili na 28-33 a na konečných 28-34 upravil Kažík 2,5 minúty pred koncom. Okrem 10-gólového Čura potiahli víťazný tím aj dvaja 5-góloví strelci Adam Čapka a Tadeáš Kažík. Najviac domácich gólov 6 nastrieľal Robert Baláš. Po 4 pridali Igor Žunič a Marko Vasovič. Modrania tak vybojovali druhé víťazstvo v sezóne a v tabuľke sú 10. s dvojbodovou stratou na 9. Topolčany. Záhorákom patrí 8. priečka. Voľno v 15. kole mal Tatran Prešov.